Помста. Mača, spinte od strachu, mám plnie gate. Jano, čo buntošíš? Však žiadne gate nemáš. Niečo sa v košiari deje. Ty si ale strachopút. To len tá ovca, čo sa s baranom rozišla, nevie oka zažmúriť. Došikujú dnu, nech nie je sama a bude pokoj. Poď, moja. Celý deň ti správy chodili, to ani v noci nemáš pokoja. Ja som vás nezabudil. Niekto rozposiela fotografie tej nešťastnice. Chce jej povesť zničiť. Spíte už. Niekto to chuť a usmoklené sleduje vo dne v noci. Otravuje ju aj všetkých jej priateľov. Tak to nezastavíme, utrápi sa a odsťahuje do iného košiara. Musíme ho nájsť a zastaviť to, lebo je ešte ublíži. Ak vás niekto obťažuje, posiela SMS-ky a e-maily, vyhráža sa vám na čete alebo sleduje vaše správanie na internete, berte to veľmi vážne. Povedzte o tom svojim blízkym a oznámte to na polícii.